Vítajte. Dnešné ráno bolo opäť poriadne mrazivé, a to najmä na Orave, Liptove a na Spiši. Teploty klesali slabo pod minus 20 stupňov, napríklad v Liptovskom Mikuláši. V Podolinci bolo dokonca minus 21,4 stupňa. Slnečná obloha vytiahla mnohých ľudí do prírody napriek nízkym teplotám, ktoré sa na severe nad nulu nevyšplhali. Náš divák nám poslal toto nádherné video z Kráľovej hole. Počasie v našej oblasti ovplyvňovala tlaková výš, ktorej stred sa presúva z Ukrajiny nad Rumunsko. Pod vplyvom rozsiahlej oblasti vysokého tlaku vzduchu zostaneme aj zajtra. Teploty sú každým dňom vyššie a vyššie. Zajtra sa bude naša krajina nachádzať v intervale od minus 3 do plus 6 stupňov. Zrážky sa nevyskytnú, vietor bude fúkať len slabo, na juhozápade postupne od severozápadu rýchlosťou do 20 km za hodinu. Počas najbližšej noci a zajtrajšieho rána je v platnosti výstraha prvého stupňa pred nízkymi teplotami do minus 15 až minus 18 stupňov. Pred nami je jasná až polojasná noc. Miestami sa oblačnosť zväčší. Neskôr sa začnú výnimočne tvoriť hmly. Bude stále chladno. Teplota do rána poklesne na minus 5 až minus 12. V dolinách a kotlinách do minus 16, lokálne až do minus 18 stupňov. Hovorí sa, ak 10. februára mraz panuje, ešte 40 takých dní zvestuje. Zajtrajšie teploty budú predsa len o niečo vyššie ako tie dnešné. Slabo mrznúť bude len na severe. Na západnom Slovensku bude piatok málo oblačný, z rána výnimočne, kde tu s hmlou. Teplota dosiahne od 1 do 6 stupňov. Na strednom Slovensku sa v údoliach môžu z rána zriedkavo tvoriť hmly. Cez deň už bude len malá, miestami zväčšená oblačnosť. Teplota vystúpi na minus 3 až plus 4 stupne. Lokálne hmly sa môžu z rána usadiť aj na východe, no postupne sa ukáže krásny polojasný deň. Iba zriedkavo sa oblakov nahromadí viac. Teplota vystúpi na minus 3 až plus 3 stupne. Bude bezvetrie alebo len slabý vietor. Zajtrajšie počasie bude na horách prevažne slnečné alebo len s malou oblačnosťou. K večeru začne od severozápadu oblačnosť pribúdať. Vo výške 1500 metrov majú byť minus 4 stupne. Horská služba upozorňuje, že vo všetkých pohoriach Slovenska je vyhlásené mierne lavínové nebezpečenstvo. Tlak vzduchu zostane ustálený. Slnko vychádza o 7 hodine a 10 minúte, zapadá o 17. Víkend už taký jasný nebude, práve naopak. V sobotu bude oblačno až zamračené, popoludní najmä na severe miestami so snežením. V nižších polohách budú zrážky aj zmiešané. Teplota minus 2 až plus 3 stupne, na západe a juhu Slovenska 3 až 8 stupňov. V nedeľu sa zrážky vyskytnú najmä v noci, cez deň postupne ustanú a zmenší sa aj oblačnosť. Oteplí sa na 5 až 10 stupňov, na severe bude okolo 1 až 4 stupňov. Pondelok prinesie málo oblakov a teplotu od 4 do 9 stupňov, pri hmle alebo nízkej oblačnosti okolo 1 stupňa. V útorok bude oblačnosť premenlivá a teplota vystúpi na 2 až 8 stupňov. Treskúca zima na severe dnes ráno stlačila teploty hlboko pod nulu. V Istebnom namerala Anna minus 15. Slnečný svit takto vyfarbil našu tatranskú pýchu, zo Šuňavy fotil Sebastian. A Maroš vyšiel na zelené pleso, kde bolo okolo minus 10 stupňov. Počasie bude ešte zajtra naozaj vydarené, cez víkend sa zhorší. Pekný večer a dovidenia.